Ahojte, moje meno je Eva Stražnická a toto video je venované všetkým ženám, ktoré túžia mať zo svojho pôrodu ten najkrajší životný zážitok. A ak hľadáte cestu, ak hľadáte informácie, ako by ste si mohli splniť tento sen o čo najkrajší a najlepší pôrod, tak toto video dúfam, že vám v tom pomôže. Ja mám za sebou teda 2 pôrody, jeden akutný cisársky, prvý, a po 4 rokoch prirodzený pôrod do vody v Českej republike, prvý na Slovensku. A chcela by som vám odozdať svoje informácie, pretože mi chodí stále veľa správ ohľadom môjho pôrodu na sociálnych sieťach, takže som sa rozhodla, že týmto videom vám poskytnem všetky informácie dôležité, aby ste mohli naozaj v kľude bez akýchkoľvek stresov zbytočných a obáv si splniť tento sen, pretože si myslím, že za to stojí. Môj druhý pôrod bol pre mňa ten najkrajší zážitok, na ktorý, a teraz je to vlastne 4. mesiacom po pôrode a je to pre mňa ten najkrajší zážitok, na ktorý dennodenne spomínam a bolo to úplne čarovné, magické, plné proste emócií krásnych a veľmi by som dopriala každej žene, aby mala za sebou takýto pôrod, pretože ja sa venujem aj terapiám a naozaj keď komunikujem niekedy s klientkami a rozprávajú mi svoje katastrofálne zážitky z pôrodov, tak myslím si, že by sa to naozaj nemalo stávať, ale samozrejme každý život je nejaký. Niekedy tomu nevieme predísť a určite nikto za to nemôže. Možno, že je to len o tom, aby sme aj my ženy mali taký pocit, že sme urobili všetko pre to, čo sme mohli, že sme boli dostatočne informované, že sme možno absolvovali nejaký tam predpôrodný kurz a že teda prebehlo všetko najlepšie tak, ako mohlo, aj keď to možno niekedy nevíde. Hej, však sama som tomu príkladom, že môj prvý pôrod, teda akutný cisársky, nebol teda podľa predstav a preto som sa aj rozhodla, že ten druhý pôrod by som chcela mať o to lepší, o to krajší a o to taký proste ten zážitok z toho taký, ako má byť. Pretože ja som túžila po prvom prírodzenom pôrode už pri prvom dieťatku, pri synčekovi. No tam to nevyšlo, pretože mu prestávalo byť srdiečko, začali nám tam ozby veľmi klesať, takže som musela ísť vlastne na akutný cisársky a keď som sa z toho prebrala, z tej narkózy a potom všetkom, tak som mala z toho potom veľké poporodné depresie, pretože som sa s tým nejak nevedela zmieriť, veľmi zle sa mi hojila rana, tým pádom som aj synčeka prvé dni ani nemala pri sebe, veľmi ťažko som sa o ňo starala, nevedela som sa tak dobre proste o ňo postarať, lebo som bola stále unavená, vyčerpaná psychicky z toho vlastne, že čo sa vlastne stalo, že vlastne skoro umrel a jedno s druhým. Ale taký ten pocit z toho prvého pôrodu išlo hlavne o to, že som sa cítila ako keby, že som to nemala pod kontrolou a že nemala som tam ten zážitok proste toho pravého pôrodu, že som bola ako keby o niečo ukradnutá, hej, že každá tá žena proste porodí, že je to taká súčasť tej matky, tej ženy a tej rodičky a že ja som o ten zážitok prišla. Takže toto bol taký veľký pocit prázdnoty som v sebe mala a možno, že to niektoré mamičky poznáte, ak ste už rodili, ak ste už po cisárskom, alebo ak ste teda po cisárskom a rozmýšľate nad vaginálnym prírodzeným pôrodom, tak toto video dúfam, že bude pre vás motivujúce, aby ste to vyskúšali, pretože je to možné. A môžete z toho mať krásny zážitok, tak ako ja. Samozrejme, ak to zdravie, teda zdravotný stav umožňuje, netreba určite nič síliť, pretože, ako som už povedala, každý sme iný, každý život je iný, každý si potrebujeme prejsť inými skúsenosťami a inými zážitkami a aj to babetko si určitým spôsobom vyberá, akou cestou na ten svet príde, pretože je to celé prepojené s nejakou vyššou silou energetickou. A k tomu sa ešte potom dostanem aj v druhej časti, pretože aj môj druhý prirodzený pôrod do vody bol veľmi nadpozemský, anielský by som povedala. Mala som tam rôzne zážitky a aj o tých by som vám chcela povedať. Ale poďme teda pekne po porade. Prečo som sa rozhodla vlastne rodiť prirodzene do vody? Prečo som sa rozhodla rodiť v Čechách a prečo som sa teda rozhodla, že veľmi chcem prirodzený pôrod. To som už teda povedala, že mne tam chýbal proste ten zážitok toho, že proste to bolo len, že mala som brucho, ľahla som si,
dostala som nejakú chemiu do seba a zrazu mu klesali ozvy, uspali ma, zobudila som sa a donesli mi ukázať dieťa, hej. Takže tam proste chýbal úplne ten zážitok z toho, že kontrakcie, čo sa ide diať, ako to telo funguje, ako to telo pracuje, ako sa to z toho brúška dostane von. Že mňa to proste všetko fascinuje a zaujímalo ma to a nebolo to tam. A potom som si veľmi ťažko hľadala cestu aj k tomu môjmu synčikovi prvému. Musím povedať, že prvý rok bol veľmi náročný. A niekedy aj toto môže byť problém vo veľa vzťahoch mamičiek a detí, že niekedy tie mamičky si nevedia tak nájsť cestu a môže to byť toto môže byť ako keby z takých príznakov, že ten pôrod nevyšiel podľa predstav tej mamičky, alebo že tá mamička má z toho naozaj zlé spomienky, bolesti, proste dlho trvá tá rekonvalescencia, takže naozaj snažíme sa urobiť všetko preto, aby sme boli pripravené na ten náš najkrajší moment života. A ja som teda nenechala nič na náhodu. Pri druhom tehotenstve som sa dala tak viac do kľudu, začala som veľa čítať, študovať, pozerať, skúmať. Ja som veľmi taký, jak sa to povie, človek, ktorého všetko proste zaujíma a chce to mať ako keby naštudované, porovnané, kto čo, o čom, s kým povedal, kde. Takže veľa som čítala, počúvala skúsenosti už rodičiek. No a ja pochádzam z Košického Nového Mesta a veľa som od mojich známych aj priateliek počúvala, teda, že sa rozhodli rodiť v nemocnici Havířov v Čechách, čo je od nás vlastne do hodiny cesty. Takže neviem, odkiaľ ste vy, čo sledujete toto video, ale od nás je to vlastne kúsok, takže aj preto som sa rozhodla rodiť v Havířove. Prečo v Čechách? Pretože v Čechách je celkovo žiaľ to zdravotníctvo z nejakého dôvodu na vyššej úrovni. Nechcem tým uraziť Slovensko, Slovákov, zdravotníkov, proste nikto za to nemôžeme, asi len náš štát. Ale proste naozaj žiaľ je to tak, ako viem, že niektorí lekári a zdravotníci sú na to citliví, že to neradi počúvajú, ale ako je to fakt, hej, je to fakt úplne neporovnateľné, že kde sa nachádza to zdravotníctvo v Čechách a na Slovensku. Tiež som bola taká z toho najskôr, že čo tam môže byť také iné, hej, že v čom je to také odlišné, ale keď sme išli potom na vlastne takú exkurziu do tej pôrodnice, tak som to veľmi rýchlo pochopila, hej, že proste celkovo tie priestory, teda havířovské pôrodné oddelenie je kompletne zrekonštruované, vyzerá to tam ako na hoteli, keby ste boli ubytovaní, izby sú naozaj ako hotelové, manželské postele, krásne tapety, veľmi moderné, útulné. Celkovo ten prístup personálu je veľmi neporovnateľný. A to naozaj nikomu nechcem zazlievať, ak náhodou toto video pozerá nejaký zdravotník. Proste u nás, neviem, nie sú na to ľudia školení, nie sú k tomu vedení, možno neviem, ale už od začiatku, od prvej chvíle, kedy sme začali navštevovať tú Havířovskú nemocnicu, tak proste všetko bolo úplne iné ako z filmu. To sa nedá so Slovenskom ani porovnať. Hej, my sme napríklad blúdili, nemohli sme to tam nájsť, mali sme tam nejaký termín, tak volám tam tej sestričke, pani sestričke, čo to má na starosti, prosím, nehnevajte sa, my sme sa stratili, ja to nemôžem vôbec nájsť. A ona úplne zlatá mi hovorí, že jo, nie, to je úplne v pořádku, že ja vás idem na parkovisku hľadať a ja vás tam počkám, ja vás budem navigovať. Tak som normálne kúkala, že či sa mi to zdá, hej. Že sestrička akože ochotná zísť dole na parkovisko nás hľadať a navigovať nás, takže naozaj na nás tam počkala a odviedla nás proste až priamo tam na tú sálu pôrodnú a kde nám všetko vlastne ukázali, urobili to exkurziu a to podotýkam, že nevedeli vôbec, že kto som alebo že či robím nejaké sociálne siete alebo niečo. Šla som tam úplne ako anonym, takže naozaj ten prístup úplne od začiatku veľmi milý, akceptujúci, asi tým, že proste naozaj vedia, že tie ženy tehotné, proste tie hormóny fakt sa tam búria a že sme veľmi citlivé a naozaj oni veľmi citlivo zaobchádzajú s tými rodičkami. Takže prvá taká informácia pre vás základná, že vlastne môžete ísť na tú exkurziu, kde vám všetko ukážu a vysvetlia. Ideálne v 8. 9. mesiaci, kde sa už vlastne potom aj nahlasujete. V 36. týždni sa potom už nahlasujete ako keby
taká príprava, aby u vás vedeli, že sa chystáte tam ísť rodiť. Môžete aj nemusíte. Môžete tam prísť aj na blink, že sa rozhodnete, keď začnete rodiť. Ale je lepšie sa tam nahlásiť a vyplniť všetky papiere, aby teda u vás vedeli, aby vás čakali. No, takže v 36. týždni sme tam boli na tej exkurzii, no a potom vlastne v 30. ja som rodila v 38. týždni, keď som dostala kontrakcie, tak teda sme išli do nemocnice v noci, ale ja som to mala troška také komplikovanejšie, pretože ja som mala kontrakcie 3 dní, čo bolo teda fakt, že masakér, musím povedať, ale fakt som úprimne ráda, ženy, že som to vydržala. Ja som veľmi taká kľúčová vec pre vás, ja som si zaplatila kurz od Aničky Kohutovej, čo je vlastne taká najúspešnejšia, alebo ako to povedať, najvýznamnejšia pôrodná asistentka v Čechách a na Slovensku, ktorá vlastne celkovo toto celé tie pôrodné asistentky nejak založila, vedie, učí školy. Väčšina pôrodných asistentiek, alebo teda dúl, chodí ku nej na kurzy, takže ona je taký záchytný bod. Má naozaj veľmi prepracovaný predpôrodný kurz. Už neviem, koľko som sem dávala, myslím okolo 200 eur. A približne, ale tam máte, že milión videí, úplne, že všetko tam máte, ja som to nestihla ani všetko pozrieť. Proste úplne od prvého mesiaca, každý mesiac, trimester, pôrod, proste všetko. Takže odporúčam veľmi si ho zakúpiť a tam sa naozaj dozviete proste všetko, čo je na párka, ako si pripravovať tie pôrodné cesty, masáž hrádze, aké oleje masážne používať, vôňanie do difuzera, anibal, šatka, rebozo masáže, proste všetko. Hej? Takže skúste pozrieť, ak vám to bude sympatické, tak odporúčam. Tam som sa dozvedela veľmi veľa informácií, musím povedať, a tam to bola taká aj moja predpríprava troška psychická aj na ten pôrod do vody. No, potom, prečo do vody? Ono je to také zvláštne, obzvlášť ešte u nás na Slovensku, je to také nerozšírené, by som povedala, ale ja neviem, pre mňa to príde také prirodzené. Ja milujem vodu, milujem horúcu vodu a celkovo proste viem, že tá horúca voda, keď si dám baňu alebo výrivku, takže proste ma relaxuje, ukľudňuje, pomáha mi od bolesti. Celkovo voda je očistný živel, že proste on čistí nám energiu a relaxuje nám to telo, tak ma to tak lákalo úplne od začiatku, že proste to musí byť úžasné v tej vode byť, hej. A predsa voda nadnáša to telo a predsa to dieťatko je vo vode v tom bruchu, takže keď vyjde do tej vody, že je mu to také prirodzené a takto som to tak nejak brala. Potom začali na mňa vyskakovať všelijaké videá na Instagrame práve z pôrodov do vody, kde som ich teda reálne videla. Hej. To som bola prekvapená, že Instagram to vlastne ako dovolil tieto videá akože zdieľať, šíriť. Boli to nejaké zahraničné ženy, ktoré teda rodili do vody, do bazénikov, do vody, do výrivky. A vlastne celé to video mali normálne zverejnené bez cenzúry na Instagrame alebo na Facebooku. A keď som to videla, že vlastne ako krásne s takou ľahkosťou porodili to dieťa, tak úplne to vo mne vyvolalo ten pocit tej túžby, že wow, že toto by som chcela zažiť, že to je proste niečo neuveriteľné, krásne, že oni tam rodili úplne, že s úsmevom a s takouto ľahkosťou a bez kriku a nikde nebolo taký ten rúch a krík a sestričky, ktoré proste skakali niekomu po bruchu, aby teda už porodila a bolo tam taká intimita, boli tam blízki ľudia, takže úplne ma to tak lákalo. No a potom som aj zistila, že vlastne v Čechách je to také viacej podporované, ten pôrod do vody. U nás sa toho ešte zdravotníci troška boja, musím povedať, a vždycky vás sa snažia tak smerovať viacej na ten, predsa len na to lôžko, na tú posteľ, že je to taká väčšia istota. A musím povedať, že fakt tam v tej Havišovskej nemocnici to bolo také, že to musíte cítiť od tých ľudí, že si v tom veria, že už tým majú skúsenosť a že sú není také keby roztrasení z toho, hej, že teraz nevedia, čo bude, čo príde v tej vode a že sa toho boja a už kúkajú na vás tým strachom, že aby sa niečo nepokašľalo, asi viete, čo myslím. Ale že naozaj tam cítite tú dôveru aj v ten personál a ten personál cíti tú dôveru vo vás, že viete, čo robíte, hej. Takže
aj preto si myslím, že to bolo dobré rozhodnutie. No, ešte by som ale každopádne chcela dodať aj to, že každá žena to môže cítiť inak a ak nesúhlasíte s tým, čo hovorím, alebo to cítite inak, že proste vy chcete porodiť cisárským alebo chcete použiť chémiu, epidurálku a tak ďalej, tak je to úplne v poriadku. Hej, každý to môže cítiť inak. Ja sama to poznám podľa seba, že ja pri tom prvom pôrode som to cítila úplne inak. Hej, aj keď som chcela prirodzene porodiť vtedy už, ale napríklad vtedy som bola taká, nemala som až takú pevnú psychiku a napríklad som nemala ani naštudované o tej chémii, o tej epidurálke, o plnej narkoze, o všetkom tom, že proste ako to funguje, čo to spôsobuje v tele pre bábo, energeticky a tak ďalej. Takže som to tak nejak neriešila. A teraz už proste za tie 4 roky som si doštudovala proste nejaké informácie, aj Tanička Kohutová mi veľa pomohla to pochopiť. A už to proste beriem inak. Hej? Ale preto hovorím, že každá žena je v úplne inej fáze života a má úplne inú psychiku, zažíva úplne iné problémy možno v tom živote, v tej etape. Takže určite to netreba síliť. Hej? Hlavne ide o to, aby to išlo všetko s takou nejakou ľahkosťou. Musíte samozrejme mať na to pripravené nejaké podmienky, hej, proste, alebo vy sami byť hlavne tak nastavení, že to dokážete zvládnuť. Ja musím povedať, že mňa veľa od toho odhovárali okolie, blízky a v podstate aj lekári, pretože tým, že vlastne som rodila mala ten prvý akutný cisársky a ja som mám dosť nízky prach bolesti ešte k tomu. Takže dosť ma odhovárali, že teda aby som išla teda aj druhý cisársky už, lenže proste tak som to cítila, že fakt, že chcem ten zážitok tam mať, chcem to vidieť, ako to celé tým telom plynie. Že chcem, aby to bolo tak, ako to má byť, ako to býva v prírode. Aspoň, že sa chcem o to pokúsiť. Hej, samozrejme, keď to nevidie, tak ok, nič sa nedeje. Záchrana života je vždy najdôležitejšia. Ale pokiaľ to bude možné, tak chcem to proste skúsiť. No, takže to som chcela povedať, hej, presne, že teda každá žena je iná a vôbec sa tým netrapte, ak to cítite proste inak, hej. Niektoré ženy sú pevne rozhodnuté, že teda že chcú ísť proste cisárským, hej, keď to tak akože necítia, alebo proste to nevíde, nemajú tú prípravu, chcú rodiť na tej posteli, na lôžku, hej, je to často tak bezpečnejšie a je to úplne v poriadku, hej, každá situácia je úplne iná. No, a čo ešte na ten začiatok by som vám chcela povedať? Aha, veľmi, veľmi veľa mi pomohla Anibal. To je to vlastne nafúkovacia taká tá leptička, bubliná pomôcka, ako to povedať. To tiež bolo odporúčané v tom kurze od tej Aničky Kohutovej. Ja som už mala Anibal kúpený pri prvom synovi, pri prvom tehotenstve, ale musím povedať, že nebolo mi to vôbec sympatické a nepoužívala som. Raz som to skúsila a nepoužívala som to, pretože som to nevedela nejak aplikovať do seba, nevedela som to používať. Lenže potom na tých predporodných kurzoch som to všade počula, že je to dobre používať. Tak hovorím, OK, tak majú najviac skúseností, no tak idem skúsiť. Tak som to začala používať a musím povedať, že tá Anibal pomôcka, že ono je to fakt o tom, že musíte si nájsť správnu polohu, kde si to aplikujete, hej? Lebo keď ste v zlej póze, tak ono to nejde do tej pošvy proste vopchať, hej? Ale keď zmeníte polohu, pózu, tak naozaj to viete oveľa lepšie tam vopchať. A začala som trénovať s tou Anibal a veľmi mi to pomohlo, pretože som zistila veľa vecí. Zistila som ako pracovať so svojím telom, ako dýchať, aký je to pocit, hej? Ja som mala najväčší strach z toho, že keď to bábo pôjde tými pôrodnými cestami, že to bude akože najväčší tlak, hej. A teraz tá Anička tam rozpráva v tom predporodnom kurze, že vlastne najhoršie, čo môže byť, je, keď zasahujete chémiou do toho svojho tela, keď ste tehotná a že chcete ten pôrod urýchliť, hej. A to je u nás na Slovensku troška také známe, že proste
Jednak samozrejme máme málo personálu, hej, stane sa, príde veľa rodiacich žien, čiže potrebujú ten pôrod ako keby urýchliť a snažia sa tej žene proste, aby čo najskôr ako keby to babetko z nej vyšlo, hej. Takže používajú sa rôzna chémia, rôzne praktiky a vytlača sa babetku z brucha, ťaha sa zvonom, do žily sa dávajú rôzna chémia, epidurálka a tak ďalej. Čo to babetko vlastne ako keby utlmuje a že ono vlastne energeticky je prepojené s tou maminou a ono samo vie a chce, že sa chce proste dostať von z toho brúška a robí všetko preto, aby teda vyšlo von, ale že ono má svoj čas a svoj rytmus a ono si ako keby samo určuje to babetko, že kedy si spustí tú kontrakciu, kedy teda sa pohne a začne sa tlačiť cez tie pôrodné cesty. Že my keď ho začneme obľúbovať tou chémiou, tak že ono začne byť zmetené, pretože to telo začne pracovať úplne inak a to babetko začne byť zmetené a vtedy sa začne vlastne komplikovať aj ten pôrod, že proste to dieťa ako keby zrazu nevie, čo má robiť, čo sa deje, že prečo zrazu je tam nejaký stres a začne sa vyplavovať veľmi veľa stresového hormónu do toho tá chémia a že ono niekedy proste ten pôrod si môže úplne ako keby zastaviť, hej, že sa prestane ten pôrod posúvať. Takže toto, že býva taká chyba. Takže preto som sa snažila aj ja teda, aby to bolo čo najviac prirodzené, keď musím povedať, že troška mi to dalo zabrať, lebo ja som dostala vlastne kontrakcie v sobotu ráno, nad ránom. Mala som ich každú pol hodinu. Takže už mala som ináč zaplatenú aj dulu, pani Gondovú, áno, zo Žiliny. Tiež môžem len odporučiť, ale samozrejme každý podľa toho ako mu je kto sympatický. No a ono to funguje vlastne tak, že vy keď si zaplatíte dulu, tak koľko som aj dávala, okolo 400 eur, tak okolo 400 eur majú poplatok vlastne teraz tí duly. Tak oni sú vám vlastne na telefóne, odkedy dostanete kontrakcie, alebo teda máte pocit, že idete rodiť, oni sú s vami 24/7, proste sú vám na telefóne, radia vám, že čo, ako, či už treba ísť do nemocnice, čo máte teraz robiť a tak ďalej. No, takže ja sa sobotu ráno dostala kontrakcie, spojila som sa s dulou, ona mi teda hovorí, že každú pol hodinu, že to je teda ešte akože nič, že mám byť v kľude doma, predýchávať sa, tak ako mi ukázala. Takže som sa predýchávala do večera, tam sa to trošku začalo stupňovať, ale teda nič sa nedialo, takže som to prečkala celú noc. Potom v nedeľu som mala každých 15 minút kontrakcie, zase celý deň, už som bola celkom aj vyčerpaná, ale stále mi hovorí, že to je nič, že to by ma mohli ešte aj poslať nemocnice domov, takže som bola stále doma a hovorím si, OK, tak hodina cesty nie je to až tak veľa, tak to v podstate prvý prirodzený pôrod, takže nemalo by to ísť až tak rýchlo, vám tak to stihneme. No lenže v noci, okolo polnoci som mala zrazu kontrakcie každých 6 minút, tak som jej volala, ona hovorila, že že to už je také, že už by som sa mohla aj chystať. No a tak hovorím, že viete čo, že už teda akože mám celkom z toho rešpekt, takže ja už asi radšej teda pôjdem, takže sa s manželom vybrali do nemocnice. Ináč je na to perfektná aplikácia. Normálne, neviem, či ste o tom počuli, ale je aplikácia na meranie oziev. Ako sa to skôr ozví. Normálne si stiahnete, neviem už presne, ako sa to píše na každom telefóne, v tom zariadení si inak. Ja mám iPhone a normálne som si tam napísala, že meranie ozvy a stiahlo mi aplikáciu a tam si vlastne meráte za každým, keď dostanete kontrakciu, tak si to zmačknete. Čiže som mala zaznamenaných všetky kontrakcie, možno neviem, či 300, či koľko ich bolo za ten víkend, tak som si to merala a tam mi to presne ukazovalo. Tým pádom som nemusela ako blázon si to počítať na hodinkách, hej, že koľko, ako často, a ten telefon mi to všetko zaznamenával. Takže ja som jej vždy poslala fotku a poslala som to vlastne tej dule. Takže odporúčam túto aplikáciu určite stiahnuť, pretože tá aplikácia vám vlastne aj vyhodnocuje, že či už treba ísť tiež do nemocnice, alebo že či sú to len poslíčkovia, že podľa toho, aká je tam tá intenzita. No, takže sme sa vybrali do tej nemocnice a tam nás
privítali s úsmevom, proste, že sme tam, ja neviem, o 1 ráno, zazvonili sme úplne sestričky, dobrý večer, a tak kto k nám ide, no super, už sa tešíme, hej, úplne vysviate, spokojné, normálne to, ako keby ste ako nejakej rodine išli rodiť, takže to bolo úplne fascinujúce, musím povedať, že palec hore, personál v Havížove, že naozaj tá dobrá nálada úplne tej rodičke veľmi pomáha, pretože jednak proste tí ľudia pôsobia, že vedia, čo robia, že milujú tú prácu, že sú tam spokojní, že všetko bude dobre, hej. A je to úplne iné, ako keď proste ja som na prvý pôrod prišla do Žilinskej nemocnice, tam sestrička úplne nasratá, ty kokos žgulila tam na mňa, že čo chcem pomaly od nej. Izby hrozné komunistické. tak sa len tak nenapadne opýtala, že teda či by neboli aj nejaké iné izby, lebo tak som myslela, že dostanem nejaké informácie, hej, že teda áno, tu sú izby, máme aj nejaké iné naštané, ale teda nikto mi nič nepovedal, len ma teda tam akože dali teda na izbu, že tu budete a uvidíme, že čo bude, ako bude. A hovorím, prosím, nemáte aj nejakú inú izbu, že nejakú možno troška lepšiu, no tak hneď na mňa zazrela, že akože mi to nestačí, že čo akože chcem. No, že hej, máme, mi hovorí, ale to ste mala povedať hneď, teraz to všetko budem musieť tu papiere prepisovať a budem mať robotu navyše, tak nikto mi nič nepovedal, že sú nejaké iné izby. No tak to som chcela povedať, že proste ten rozdiel v tom personále je ako obrovský, hej, keď proste tí ľudia majú dobrú náladu a sú s úsmevom na tvári, ako keď sú okolo vás vystresovaní. Čas výnimka, samozrejme, v každej nemocnici sú aj takí ľudia, hej, to tým ako nechcem nikoho uraziť, čo to je asi v každej práci. Ale teda v tej Havížovskej nemocnici proste ja som sa tam nestretla s nepríjemným človekom, ja neviem, neviem, ako je to možné, ale tak to proste bolo. Ja fakt ju nechcem akože ich nejako vyzdvihovať, len dávam svoju skúsenosť a recenziu. No a tak mi teda spravili príjem, dali nás na predporodnú izbu. Tá predporodná izba vyzerala úplne ako v 5-hviezdičkovom hoteli. Máte tam teda všetko krásne, prerobené, útulné, proste dali nás na izbu, hneď prišli, že aký čajk si dám, aké chceme oleje do difuzéra, akú vôňu, že si máme vybrať, mi tam dám škatulku, pani personálna sestrička, že ty si mám vybrať oleje do difuzera, aké chceme, že aké pomôcky, či chcem na parku zo spodu bylinkovú, alebo že čo to dá, či sa niečo dá. Tak normálne som bola z toho prekvapená, hej. Že aký zlatý. Takže je tam všetko úplne, že samozrejme musíte mať tam feedloptu, oni vám automaticky robia na parky, majú tam svoje veci, to sa vás ani nepýtajú, to vám proste automaticky rovno aj donesú, majú tam svoje bylinky, svoje hrncena na parku, tie esenciálne oleje, no sprchu, vaňu, no všetko proste, čo potrebujete. Vložky, nohavičky, proste všetky tieto veci, hej, to je samozrejmosť. Takže naozaj sme sa tam s manželom cítili ako doma. My sme vlastne tým, že sme spali v tej našej spálni a v noci sme sa vlastne presunuli do toho Havížova a zase nás dali ako keby, že zase sme sa tam cítili ako keby v tej svojej spálni, hej, že pokračovali sme ako keby v tom spánku. Oni nám teda vravia, že teda my sme si láhli, oddychovali, až budeme čakať, ako sa tie kontrakcie budú vyvíjať. Za nami prišla potom hneď vlastne aj pani Dula, vlastným autom zo Žiliny išla a vlastne pani Dula sedela pri nás na izbe a vlastne ona kontrolovala nás. My sme ako keby spali, hej, ale takto sa už nedalo moc spať. Oddychovali, ja som mala kontrakcie každých 5-6 minút a ona mi kontrolovala brucho, merala mi tie kontrakcie a proste upokojovala ma a tak hovorila mi, ako mám dýchať. A bola to taká predpríprava. No ale ešte by som sa chcela vrátiť k tomu Anibal, že keď som používala ten Anibal, tak vlastne presne, že toto bol môj najväčší strach, že keď to dieťa pôjde cez tie pôrodné cesty, takže to budú akože najväčšia bolesť, až to bude tlak a že presne, jak som počula v tom predpôrodnom kurze, že to bábätko, že ono si ten pôrod proste spúšťa tie kontrakcie, kedy chce a že ono si ho môže aj niekedy zastaviť a spomaliť a že ono v tých pôrodných cestách proste je a že
proste niekedy si to môže zastaviť na 10 minút a potom zase si tú kontrakciu spustí a ja si hovorím, že ty koko, že teraz 10 minút má tých pôrodných cestách to dieťa, že to musí byť taká bolesť a také tlaky a toto som akože mala stále v tej hlave. Ale ako som začala používať ten Anibal, tak ja som zrazu zistila, že vlastne to vôbec není ten tlak a tá bolesť, keď to máte vnútri, v tej pošve, že jediná tá najväčšia bolesť je, keď to vychádza vlastne von cez ten otvor. Lebo proste ten otvor je ako keby úzky, ale tá pošva vnútri vlastne ona je vlastne elastická, hej. To bolo pre mňa veľké zistenie. No, takže vlastne vy si dáte do pošvy ten Anibal balónik, nafúkujete ho a celkom dobre sa mi ho akože podarilo nafúknuť a vlastne ja som ho tam vôbec necítila, ten balónik. Normálne som s ním chodila po dome, išla som na toaletu cikať a vôbec som ho tam necítila žiadnu bolesť s tým balónikom nafúknutým vnútri, hej. A že ty koko, že to je super, že to tam vlastne ani necítim, no tak fúkam, tak som ho nafúkala normálne ten balónik, mám, že to je super, v pohode. No lenže samozrejme už potom, keď ho chcete vlastne vytlačiť von, tak vtedy prichádza tá bolesť. Ale je to fakt super na nastavenie také psychiky, že proste viete, do čoho idete, že proste viete si predstaviť asi, aká to bude bolesť, asi ako máte tlačiť, ako máte vytlačiť ten balónik von. Pretože toto bolo také, to som si trénovala vlastne, že ja som ho v tej pošve nafúkala, ale potom už samozrejme nevedela som ho vytlačiť, takže som ho musela zase sfúknuť úplne na malé, aby som ho vedela vytlačiť cez ten otvor von. Hej. Takže dobrý tréning to bol aj na to dýchanie a kedy máte tlačiť. Hej. A celé toto som si tak nejak prešla. Takže ak máte z toho obavy, tak jednoznačne ten Anibal je veľká pomocka, že budete vedieť ako keby trošku do čoho idete. Fakt odporúčam. Nevzdávajte sa, je to len o dobrej polohe, aby ste to napolohovali a dobre vsunuli. No, potom ďalej, čo sa týkalo toho porodu, tak ja to bolo vlastne v nedeľu v noci, no lenže do rána sa nič nedialo, kontrakcie začali práve že ešte ustupovať, už som mala zase kontrakcie každých 6 na každých 15 minút. Tak si hovorím, že ty kokos, že no tak to je fasa, už som bola 2 noce nevyspatá, už proste manžel 2 noci ma masíroval, tam 2 noci a 2 dní mi kríže, už moje telo začínalo mať ako keby takú svalovicu, už som začala byť troška v strese, hovorím aj tej pani Dule, že už proste začínam byť dosť vyčerpaná. A ona tiež teda nespala, tak jej hovorím, že ona hovorí, že že to sa môže ešte úplne zastaviť ten pôrod a môžete porodiť o týždeň. Ja neviem, no tak toto keď mi povedala, tak to sa nie je možné. Ale teda dobre, rešpektujem, akceptujem. Šla som na toto príjmacou a akceptovateľnou metodou, že si hovorím, že nebudem dávať do toho ego, proste všetko je tak, ako má byť. Príjmam to, proste zvládnem to, hej, lebo už samozrejme hlavu nám ide všeličo, dajte mi nejaké lieky, dajte mi nejakú chemiu, niečo. Ale nehovorím si, ok, to predýcham, zvládnem to. No, potom ešte pani Dula išla aj naspäť domov, lebo kontrakty začali ustupovať, takže ona išla naspäť sa osprchovať po Bali, lebo potom mala ešte za 2 dní nejakú ďalšiu rodičku tam tiež v Havižove. Tak hovorím, kľudne choďte, uvidím, teda budeme čakať s manželom tu ten pondelok, že teda čo sa bude diať. No a ak teda nič, no tak asi pôjdeme na cisársky. Tak hovorím, tak čo, no, to už som bola utrapená. Už som sa začínala zmierovať aj s tým cisárskym, už som si aj poplakala, hovorím, ty kokos zase, že toľko som do toho dala. Tak som sa snažila do tej prípravy, do všetkého proste a zase nejde to ako keby tak, ako malo a že zase to vyzerá na ten cisársky. No a tak už som bola taká akože s tým zmierená. No a potom prišiel vlastne pondelok večer, ale musím povedať, že ja som tráfila naozaj veľmi úžasnú pani doktorku, ktorá proste bola úplne svetová, takýto úsmev hollywoodske stále mala, úplne pohodová, proste s láskou, s rešpektom stále rozprávala ku mne. No a ja som jej hovorila, že teda pani doktorke, že ona bola na 24 vlastne, od pondelka
od 6. do útorka do 6. Pani doktorka, no ak sa to nebude hýbať, tak teda dáme ten cesársky, lebo ja už som proste vyčerpaná a už teda akože to nedávam. A ona mi hovorí, že no ale že to ešte počkáme, a ona stále to, no sme to ešte vydržíme a počkáme a uvidíme, ako to bude. Ide to podľa plánu, ide to super, nebojte sa. Otvorená som bola, než to som zabudla povedať, že otvorená, keď som prišla, som bola na 1,5 cm. A za tých 24 hodín ďalších plných kontrakcií mi ona skúsila a zo spodu a mi hovorí, no tak dobre, ide to podľa plánu, že ste otvorená ďalšieho 0,5 cm, hej, že na 2 cm. A ja, že čo? Že to nemyslíte vážne? Na 2 cm, hej. A má nakoľko to má byť, že na 10, ty kokos, že za 2,5 dňa som sa otvorila na 2 cm, čo nie je možné. No a tak ja už úplne akože ma to začalo, ona stále ma ubezpečila, nebojte sa, to je všetko v poriadku, to je proste, to dieťatko chce svoj čas a všetko ide podľa plánu, žiaden stres, musíte len čakať, predýchavajte sa, to zvládneme, prišli ste tu, že chcete porodiť prirodzene, tak to určite zvládneme. No tak teda ja akože ma teda tak akože uchlacholala, tak sme zase polihovali celý deň a ona mi hovorí, že uvidíme do večera. No a večer teda, už som mu stále volala cez sestričku, zavolajte mi tú pani doktorku, že ja už som fakt akože na dne vyčerpaná, už som fakt plakala od bolesti, lebo proste stále tie kontrakcie, už tretí deň nevyspatá, hej, a hovorím pani doktorka, že ideme na ten cisársky, že asi teda ja som sa rozhodla a ona mi hovorí, že viete, čiže ešte by bolo dobre skúsiť ten Hamiltonov hmat, že to väčšinou spúšťa ten pôrod. No a ja hovorím, že ja sa si nie istá, že či to vôbec ešte zvládnem ten pôrod po tých 3 dňoch, že ja už vôbec nemám žiadnu energiu. A ona mi hovorí, určite to zvládnete, nebojte sa to, keď sa pohne, tak to vás nabije energiu, to bude super, zase ma tak mám tak dobre, tak ešte toto skúsime teda. Vôbec som než nevedela, čo to je, ten Hamiltonov hmat, vôbec som z toho ako keby nemala naštudované, nepočula som o tom predtým. A musím povedať, že v mojom prípade to bola úžasná vec, ja to môžem len odporučiť, aj keď niektoré ženy hovoria, že to býva bolestivé, mňa to vôbec nebolelo. A ona mi to teda urobila to, ona mi vlastne normálne vopchala zo spodu palce a vlastne v tých pôrodných cestách oni vlastne ako keby urobia taký oblúk prstom. Hej, že vlastne odpoja ako keby tie blány pôrodné tam proste nejak od tých stien a že vlastne to spúšťa ten pôrod. Bude stále len na 2,5 otvorená a neplodová voda mi nehotil ani nič, kontrakcie 3 dní. No takže urobila mi ten Hamiltonov hmat a hovorí, že si máme ešte teda ľahnúť a že uvidíme. A o 8 večer mi ho urobila a vlastne nejak o 2 ráno mi, no za 4-6 hodín mi vlastne praskla plodová voda. My sme akože teda tak polihovali, podrimovali, Dula bola na telefóne s tým, že bola doma, hovorí mi, že keď sa niečo bude diať, tak zavolajte a prídem hneď. No, tak som sa zrazu prebrala, že potiekla mi plodová voda. Normálne som sa modlila celý čas. Páne Bože, ďakujem, to už sa hýbe, to už určite už to bude mať dobrý spád. No tak, samozrejme celý čas som sa modlila, celé tie 3 dní. Ja som veľmi veriaci človek a nepochybujem o tom, čo je tam hore. A ja mám hore rôznych priateľov. Mám teraz, tento rok mi zomrel aj vlastne taký môj duchovný liečiteľ, ktorého sme mali a dlho sme s ním spolupracovali. Takže aj s ním veľa komunikujem a tak som mu stále prosila, že nech to teda dobre dopadne a nech dáva teda na babu pozor a nech na mňa dáva pozor a že nech mi dá silu, aby som to celé zvládla a tak. No a potom mi otekla tá plodová voda, takže to začínalo naberať spád a mám, no tak super, pánenko, že to už teda hádam nejakú zlaňu, mi to tak dodal energiu, no tak som zvonila na tie sestričky, na doktorku, tak prišli, no oni tiež úplne super, vidíte všetko podľa plánu, je úplne zlaté. No tak ma skontrolovala zo spodu, hovorím, už ste otvorená na 6 cm, ty kokos, že chvála Pánu Bohu, že to není možné. A ja idem asi rodiť, fakt. No tak hovorím, tak a prosím, napustite tú baňu, že by som chcela ísť do tej bane.
jasné, už vám to ideme napúšťať. No, takže vlastne o 2:00 mi začali napúšťať nejak baňu, o 3:00 asi som tam vošla. No, čo sa týka toho, intimný priestor, žiadne svetla, prítmie, nič tam nesvietilo, len vaňa, veľká vaňa, ktorá vlastne bola podsvietená červeným svetlom. Je to kvôli tomu, že vlastne to bábätko v brúšku, keď je, tak ono, keď aj otvára očka, tak ono vlastne vidí červené svetlo, pretože hej, brucho, krv, vnútornosti, takže ono vidí ako keby na červeno, hej. Čiže ono, keď porodíte do vody, do tej vane a svieti mu, je tam voda, svieti mu to červené svetlo, takže ono sa cíti ako keby prirodzene, hej, že není paradoxne, keď na tú súš vyjde, hej, a si vezmite si to z toho pohľadu toho bábätka, hej, že ono je v tom bruchu, v tom teplčku, teraz vidíte tam nejaké červené svetlo, je tam voda a vy zrazu porodíte na svet a hej, a teraz svetla, hej, všade na neho svietia, proste, hej, sucho zima, teraz všetci ho tam naťahujú, merajú, vážia, tak pre neho je to akože zrazu veľký taký diskomfort, šok, hej. Ale keď vlastne porodíte ho do tej vody, s tou ľahkosťou, s tou prirodzenosťou, proste má tam to červené svetlo, tú teplú vodičku a teraz si ho zase priložíte na seba, necháte dotepať vlastne pupočnú šnúru, je pri tej matke, takže vlastne cíti, že je ako keby všetko v poriadku, hej, že není tam žiadny stres, chaos, panika, dajte, merajte, ideme, bereme. Tak si myslím, že je to veľmi také prirodzené a rešpektujúce k tomu bábätku a aj k tej mamičke. Aj keď u nás na Slovensku to proste je zaužívané inak. Týmto samozrejme nechcem dehonestovať, hej, pretože samozrejme ja chápem, že treba tomu bábätku urobiť nejaké vyšetrenia, či je v poriadku a tak, ale pokiaľ ten pôrod prebiehol v poriadku a naozaj bábätko dýchá a všetko vyzerá byť v poriadku, tak myslím, že není dôvod na to, aby tam hodinu sa meralo, vážilo. Však vlastne to ani nikoho nezaujíma v tom momente, že koľko váži, meria to bábätko. Hej, takže bol to naozaj krásny zážitok. Začala som sa teda otvárať, vošla som do vane, veľmi mi to pomáhalo tá vaňa, potom tie bolesti začínali byť fakt intenzívne, nebolo mi všetko jedno, teraz som vysmiatala, samozrejme, ako nebolo mi všetko jedno, pokričala som si riadne. Veľmi mi pomáhala tá horúca voda, ja som si potom našla takú stratégiu, pretože ak bola tá vaňa, tak tam boli také dve ručky na držanie. A ja som sa na tých ručkách vlastne nadvihla, vždycky, keď prišla kontrakcia a vlnila som celým telom tak dopredu, do bokov. Proste hoci ako, asi som vyzerala ako šialená, už to myslím, ale veľmi mi to pomáhalo tú kontrakciu proste ako keby uvoľniť, zjemniť, vytriasť, hej. Ako keď som bola proste v tej posteli len na tom jednom mieste v tom krči a v tej vode sa to veľmi dobre uvoľnilo. Takže tá voda veľmi mi pomáhala s tými kontrakciami a veľmi mi ich tak uvoľňovala, že nebolo to až také strašne nezvládnutelné, hej. No, potom som sa otvorila, vlastne už som bola na nejakých 9 otvorená. No a pani sestričky, pohovorné asistentky boli okolo mňa, pani doktorka tam stále bola. Veľmi výhoda tam bola aj tá, že čo sa týka oziev, tak oni majú vlastne bezdrotový prístroj, čiže oni mi to len dali na brucho, tam mali prístroj a ja som v tej vode vlastne mi merali ozvy a na prístroji to pekne videli, že nebol tam ten drôt a vlastne v tej vode, že sa to nemačalo, nekomplikovalo. Hej, takže bez problémov mi merali ozvy v tej vode, tým, že ten prístroj bol bezdrátový. Sestrička ma samozrejme, pôrodná asistentka ma samozrejme stále kontrolovala, pani doktorka taktiež bola prítomná. Tým, že to bolo potom cisárskom, tak dôležitá vec bola tá, že stále sa mu pýtali, že či necítim bolesť v tej jazve. Musím povedať, že toto som aj ja stále tak čakala, že či nezačnem cítiť bolesť tej jazve, pretože akože tá jazva po cisárskom ma neboli, ale niekedy keď idem na toaletu, alebo mám proste, že niečo zjem, že ma nafúkuje, tak niekedy vtedy ma boli tá jazva, že neviem.
keby, keď mi to cez okolo tej jazvy ide a možno tam mám nejak zle zrastené a vtedy cítim akože dosť také krče. Hej? Ale paradoxne v tom tehotenstve, celé tehotenstvo som vôbec necítila tú jazvu, žiadne bolesti a ani cez ten pôrod. Takže stále sa ma na to pýtali, že či teda necítim tú jazvu, tak ja hovorím, že nie, že vôbec, že práve, že som čakala, že sa mi to bude nejako napínať tá jazva, že aspoň trochu budem cítiť, ale že vôbec som ho necítila. Takže aj to je taká výzva pre vás, mamičky, ak ste rodili cisárskym, že nemusíte sa báť, že ono to fakt, že vôbec necítiť. Keď je to dobre samozrejme zahojené, určite je to individuálne. No a toto bolo také dosť také otáznikové. Myslím, že keby som povedala, že teda cítim jazvu, tak by som išla na cisársky. Ale teda našťastie som mu necítila. No a potom, keď som bola na 9 otvorená, tak mi hovoria, že bolo by dobre, keby ste išla na WC sa ešte vycíkať. Hovorím, mne sa nenatýkať. Ja som čo to už nepôjdem z tej vane. A oni, no ale bolo by dobre, keby ste išla. Že troška sa to ako rozpohybuje v tých cestách a sa to aj urýchli troška tak prirodzene, že keď sa prejdete, no ja už sa asi neviem prejsť. Oni, že no tak skúste, no tak som teda išla na ten záchod. No a to vám poviem, že to bol teda boj, to akože som mala pocit, že ma roztrhne na 2 časti. Ale nejako som tam teda došla na to vecko. Keď som si sadla na vecko, tak som myslela, že mi vypadne to dieťa do záchodu. Tak to bol asi najväčší krik. Na tom záchode to tak kričala úplne, pre pánov, čo so mnou dačo, že to decko mi vypadne do toho záchoda, že ja už to nevydržím. A oni, že nebojte sa, ne? Že a čo, že chcete niečo? Hej, dajte mi niečo, lebo že ja už to nevydržím, niečo do žiliny alebo na dýchanie. A tak potom doniesli prístroj, že teda, či chcem dýchať. Aspoň ten, neviem už, ako sa to volá. Ale teda ani to nestihli, lebo ja som potom úplne manželovi ber ma z toho záchodu naspäť do tej váne, lebo ja tu porodím a rýchlo ma berť. Tak potom manžel ma očikoval naspäť do tej vane. No a tam už sa to potom začalo stupňovať. Vlastne to, že som sa prešla z tej vane, tak mi vlastne ako keby to dieťatko pokleslo lepšie do tých pôrodných ciest a začal sa vlastne to rodenie ako také. Ešte by som chcela povedať, že ten priestor, kde sme rodili, bol to veľmi úžasná tá atmosféra, naozaj. Mala som pustenú hudbu svoju, vlastne takú meditačnú, energetickú, ktorá mi celý čas vlastne hrala na podporu tej psychiky, na podporu tej energie tej ženy. Takže mala som stále pustenú tú svoju hudbu, mala som tam pustené esenciálne oleje, sviečku som mala zapálenú svoju. Takže bolo to veľmi, pila som si kolostrum svoje, pretože ja pracujem s kolostrum, s výživovými doplnkami a kolostrum ináč veľmi odporúčam, pretože kolostrum je vlastne sú to imunitné látky vo fľaške, 100% čisté a telu vlastné. A vy keď ho pijete, tak ono reparuje, opravuje vlastne telo, opravuje všetko poškodené a dodáva imunitu a sílu telu, pretože obsahuje rastový hormón a vlastne to extrémnym spôsobom podporuje to telo. Takže celý čas som si popíjala kolostrum akorát, lebo som vedela, že teda pre to telo to bude náročné, takže nech sa dobre regenerujem už počas toho. A bola to veľká pomôcka, určite. No a potom sa teda spustil pôrod a babetko už klesalo, už to cítila. A presne prišli tie chvíľky, že vlastne toho, čo som sa najviac bála, že teda, či to nebude bolieť. Musím povedať, že fakt, že nebolelo to, keď to dieťa bolo v tých cestách. Bolo vlastne to, keď prišla tá kontrakcia a vlastne ako keby ja som tlačila, to dieťatko sa snažilo, hej, a ten posun bol taký bolestivý s tou kontrakciou, ale to dieťa v tých pôrodných cestách, keď bolo, tak to akože nebolo. Neboli to také tlaky. Musím povedať, že som bola veľmi vyčerpaná po tých 3 dňoch kontrakcií, že to bol naozaj akože masakér. Každopádne tie 3 dni normálne mi hovorili, aby som jedla, aby som pila, že normálne máte tam raňajky, obed, večeru, je tam úžasný bufet, kolačiky, všelijaké tam vypekajú. Kuchára tam majú vlastného, palacinky tam robia. Vlastného kuchára tam majú, dobre počujete?
ktorý tam pripravuje také všelijaké palacinečky s čokoládou a také, takže som normálne ešte jedla počas tých 3 dní v ten deň, ale už mi samozrejme moc nešlo. No a dieťatko sa púšťalo proste dole tými cestami a musím povedať, že najkrajší zážitok pre mňa bol, to ináč tiež hovorila tá Anička Kehutová, že keď žena rodí a už proste začína byť hlavičku vidieť a cítiť, takže aby si žena siahla medzi nohy a chytila tú hlavičku, pohľadkala tú hlavičku, že to je veľmi ako podporujúce pre tú ženu, že to tak dovie dobiť energiu. A musím povedať, že fakt to tak bolo. Že čakala som na ten moment a teraz všetci mi kričia, že už vidíme hlavičku a ja, že čo, ja tam necítim. Oni, že fakt, vidíme vlasy, kopec vlasov, nie, tak ja som tam stiahla. Ja som pohľadkala tú hlavičku a vlasatú hlavičku, úplne vlasatá a ona bola úplne mekunká, tá hlava ako gumená a ona bola úplne mekučká, taká gumená, fakt ako tá Anibal loptička a ja im kričím, že tá hlavička je meká, že to je ako ten balónik Anibal a on že no áno, že nebojte sa, tlačte. Takže veľmi mi to pomohlo, pretože ja som si predstavovala, že to dieťatko proste má tvrdú tú lebku, hej. Až teraz, keď to ide cez tie porodné cesty, že to musí byť masaker, že to celú ťa proste úplne roztrhá tam na kúsky, že ako to môže prejsť cez tú dierku tá hlavička. A ja som vlastne zrazu zistila v tom momente, že tá hlavička je mäkká, že ona je gumená a ona vlastne sa prispôsobuje tým porodným cestám, takže vlastne to nie je až také devastujúce a katastrofálne, hej. Ale tak samozrejme, Anabelka nebola až taká veľká, mala 3100 gramov. Rešpektujem aj mamičky, ktoré viem, že keď proste sú tie väčšie detičky 3,5 kg, 4 kg, takže to sú akože tam potom možno fatálnejšie tie roztrhnutia. Ale myslím, že dá sa na to nastaviť mysel aj ten tréning, že proste aby to bolo čo najmenej fatálne. Ja som teda robila na parku, naparovala som sa týždeň, 2 pred pôrodom. Naparovanie, ak nepoznáte, to je do záchodu si dáte hrnec s bylinkami a naparujete si zo spodu pošu, ona je potom taká elastickejšia. Maserovala som si hrádzu zo spodu olejčekmi na tú hrádzu, na zjemnenie tej hrádze, aby tiež bola taká vláčnejšia, aby sa neroztrhala. A trénovala som ten Anibal balónik. No. A najviac som sa bála roztrhnutia tej hrádze, k čomu nedošlo, ale to vám ešte poviem. No a teda cítila som tú vlasatú hlavičku a bolo to fakt veľmi motivujúce, keď som sa aj mohla dotknúť. Opäť to bolo pre mňa neuveriteľné. Si hovorím, že ja tam mám tú hlavičku, že to nie je možné. A teraz fakt akože presne to bolo tak, ako tá pani hovorila v tých predporodných kursoch, že mala som to stále v hlave tej slova, že nebojte sa toho, že to bábätko vie, čo robí. Ono sa chce narodiť, ono sa odráža z tých pôrodných ciest. Ono sa ten pôrod môže aj zastaviť. Nebojte sa toho, keď sa ten pôrod zastaví, že ono proste oddychuje, že ono dýcha cez pupočnú šnúru, nemá sa mu čo stať. Buďte v kľude, hlavne buďte v kľude a keď príde kontrakcia, tak tlačte. Stále som z toho hovorila a fakt mala pravdu. A potom ešte som cítila aj, keď som už potom vytlačila hlavičku a už bola asi tak pol prsička von, tak som cítila, ako ona robí také pohyby, jak žaba, že normálne z tých pôrodných ciest, tak to snažila vytlačiť a odraziť, to bolo úplne fascinujúce. A ja tam kričím, ona skáče, že ona mi tam skáče, jak žaba, že ja to cítim. A oni, že áno, ona vám pomáha, nebojte sa, že ona vám pomáha, ona sa snaží vytiahnuť, že už dajte jedenkrát zatlačite, až bude vonku. A fakt, potom som zatlačila teda a ona sa tak vytiahla z tej pošvy, tak zatlačila ako žabka a vyplávala von. Proste úplne to bolo krásne. No a potom ju teda priložili s tou pupočnou šnúrou. Bola úplne taká mazlava celá, ako keby bola v masti. Normálne v masti celá obalená. Ona je celá madlava, že áno, že to tak proste má byť. Takže bol to veľmi pre mňa fascinujúci zážitok, že presne toto všetko som chcela zažiť, že vlastne aké to je, ako to vychádza z toho brúška, z tej pošvy, aká je ona, keď sa narodí, ako vyzerá tá pupočná šnúra, všetko chytať. A bolo krásne, že celý čas ten personál vlastne mi to aj vysvetľoval a vlastne
všetko mi okolo toho rozprávali, hej? Že je tá pupočná šnúra. No a teraz čo, ako tá pupočná šnúra? A oni mi vysvetľovali, že vidíte, že ona je taká akože tmavá a tam vtedy vlastne v tej pupočnej šnúre je ešte tá krv toho bábätka. A že vlastne keď celá tá pupočná šnúra zbledne a bude úplne bledá, to znamená, že celá tá krv sa strebala do bábätka a môžete ju vtedy prestrihnúť, hej? Že všetko mi pekne vysvetľovali. Boli veľmi trpezliví, kľudní, aj keď im končila zmena, ja som porodila vlastne o 6:30 ráno a takže si vezmite, že pani doktorka už preťahovala so mnou pol hodinu, hej. Takže stále bola naozaj veľmi vysmiatá, šťastná, opäť to som mu prežívala, kľudná. Nikto sa proste neponáhľal, nikdy žiaden proste nejaký, že stres, rýchlo, už nestíhame, končí nám zmena, to vôbec tam neexistovalo. No a tak mi všetko pekne tak vysvetli, potom sme si prestrihli, nechali sme dotepať pupočnú šnúru, prestrihli sme ju pekne. Takže tam som to celé tak aj pochopila, že ako to funguje, že aká veľká chyba sa vlastne robila celé roky. Nechápem vlastne, že jak je to možné, že k tomu dochádzalo, že sa vlastne hneď prestrihovala tá pupočná šnúra, hej, pritom babetko v nej má veľkú časť svojej krvi, hej, v tej pupočnej šnúre a preto sa vlastne nemá prestrihovať hneď, pretože ono má veľké percento krvi v tej pupočnej šnúre. A teraz ono, keď sa narodí, tak tá krv sa má vstrebať naspäť do jeho tela a potom sa má prestrihnúť tá pupočná šnúra. A keď sa to takto nerobí, tak z veľkej časti bývajú potom deti chudokrvné. Ja som tiež napríklad bola chudokrvná. Pretože sú obohatené o tú svoju krv, ktorú tam mali, hej. No takže bolo to veľmi zaujímavé. Takže sme boli v tej vodičke, mala som tú Maričku stále na sebe, potom sme išli teda na lehatko, lebo už mi začínala byť aj zima, už som bola dlho v tej vode, 3 hodiny, 4 skoro. A tak vravím, že už chcem ísť teda na lehatko a na lehatku som porodila ešte potom už tú placentu, ktorú teda nám ukázali, aj nám ju zabalili domov, to je tiež také zvláštne, to sa na Slovensku nerobí. Placentu si potom môžete zakopať napríklad na záhrade pod strom alebo nasadiť potom nejaký strom na to a tak. V niektorých krajinách viem, že s nej vyrábajú rôzne nápoje a tak, ale to ešte u mňa bol taký hardcore, to by som asi nedala. Ale teda zobrali sme si ju domov a zakopali na záhrade. No, takže tak toto nejako prebiehalo, ale ešte by som chcela povedať veľmi kľúčovú vec, že ja som mala z toho fantastický zážitok ešte taký, že veľmi duchovný. Ja som sa celý čas totiž to modlila, lebo ja som si myslela, že to nezvládnem. Nešlo mi ani tak o ten pôrod a o tie bolesti, ale o to, že som bola fakt po tých 3 dňoch už veľmi vyčerpaná, že som sa bála, že proste odpadnem, že už to ako keby energeticky nezvládnem. Takže som stále mala zavreté oči, ak som bola v tej vani a stále som sa modlila som sa proste, stále som privolávala si anielov, archanielov, toho môjho liečiteľa, ktorý zomrel tento rok, Zdenka. Stále som ich prosila, Zdenko, prosím ťa, ochráňate to babetko, pomôžte mi, nech to teda strávi v spokojnosti, v šťastí, nech ho teda porodím už von. A nádherné bolo, že ja ako som mala zavreté oči, tak vlastne bola všade tma, hej, pretože tam nič nesvietilo, len to červené svetlo. Takže keď som zavrela oči, tak bola tma a zrazu, ako už proste boli tie posledné minúty, že to dieťatko už vošlo do tých porodných ciest, tak som videla, ako prišli 4 svetlá z hora a normálne 4 proste takto také svetlá boli nado mnou a proste boli tam so mnou. A za mňa to boli svetelné bytosti, boli nejakí archanieli, alebo možno, že aj ten môj Zdenko liečiteľ a boli tam so mnou a pomáhali mi. Viem, že áno, pretože to dopadlo na to vlastne všetko veľmi brávorne a úžasne a bol to fantastický zážitok, akože proste ja už som sa cítila ako keby odpojená už, že proste som bola ako keby tak s nimi komunikovala, stále som sa modlila, viem, Zdenko, prosím ťa, pomôžte mi. Stále som sa rozprávala k tým archanielom, že pomôžte mi stlmiť tú bolesť, dajte mi energiu, nech to zvládnem, nech už to vytlačím a nech proste sme v zdraví, nech ma neroztrhá celú. A takto som si rozprávala. A oni proste tam, proste som ich videla, proste tam boli 4 svetelné bytosti. Bolo to krásne a pre neveriacich nemalo to čo byť, pretože celý strop všetko bolo zhasnuté a všade bola tma.
hej. A zrazu proste 4 krásne také kruhy, zlaté, a proste tak sa v tej tme ako keby tak znášali a boli tam so mnou, takže až kým som neporodila Anabelku a nepriložili mi ju. Ja som mala stále zavreté oči, lebo už ako keby, ja neviem, ako keby som už zaspávala úplne, už som tak, proste som už nevládala. Takže malo to aj veľmi krásny duchovný zážitok a mám z toho veľmi skvelé pocity. A keď už som bola na tej posteli Anabelkou, tak mi ho priložili na prsník, teda aby začala piť mliečko, aby začala teda stimulovať ten prsník. A mňa pozerali zo spodu a hádajte čo? Nebola som vôbec roztrhaná a hrádza nebola vôbec roztrhnutá ani natrhnutá. Takže to bolo pre mňa úplne úžasné, fascinujúce. Že je to vôbec možné, že proste ja som mu porodila a proste po tých 3 dňoch a bez zašívania mala som vlastne len jeden kozmetický štych vnútorný, ale teda hrádza nebola porušená. Ale musím teda úprimne povedať a priznať, že to som troška nedomyslela, pretože som o tom nikdy nepočula. Mne sa síce nenatrhla hrádza, ale natrhlo sa mi vlastne hore pri pískoch a pri ako sa to volá? No táde proste ako močovú trubicu, pri močovej trubici. Hej. Takže tam som mi to vlastne ani nie, že natrhlo, ale proste ponaťahlo. Viete, akože hej, ak sa to celé natiahne, tak mne sa to tam natiahlo a ako keby tak ponatrhovalo troška. Že nebolo to našitie, ale bolo to také, proste boli tam mini ranky. No, ale teda bolo všetko v poriadku, bola som išla na izby a bola som týždeň tam v nemocnici v Habižove. Bolo to ako dovolenka, musím povedať. Bol tam šéf-kuchár, ktorý varil na raňajky palacinky, takže to akože som si užívala. Švédske stoly, tam máte fakt, že jedla, proste aké chcete, ovoci, zeleninu, sladké pečivo, rožky, šunku, salámu, vajíčka, jogurty, mlieko, teplé, kakao, čo chcete, kávu, proste full service, čo sa týka tohto. Na obed si vyberáte z menu, čo budete jesť, na večeru taktiež. No, izby nádherné, krásne prerobené, pohodlné, čisté. Ja som teda bola sama na izbe. Ja keď som porodila nadštandardy, ani neboli voľné, takže som ani nebola na nadštandarte, ale tie normálne izby boli tak krásne, ako keby ste boli na nadštandarte, takže ani tam nemusíte ísť. Stačí vám klasická izba, ale teda tie nadštandardy sú teda úplne úžasné, to máte ako v rezidentskom apartmáne. Ale ja už keď som bola tam už na tej normálnej izbe, už sa mi nechcelo presúvať potom na tú nadštandard, takže som bola celý čas v tej normálnej. A bolo to skvelé. Personál zase úžasný, všetko mi vysvetľovali, učili ma. A pani Dula tam bola so mnou až teda kým som neporodila, nebola na izbe, vysvetľovala mi tiež, čo sa týka kojenia. Oni teda celý čas, naozaj ja som najhoršie bolo, že ja som si chcela malo užiť a ja som bola tak vyčerpaná, že ja po tých 3 dňoch nespania, že ja som proste zaspávala úplne. Takže oni keď videli, že teda mám stavy, že zaspávam nad ňou, tak fakt chodili a prišli ku nej, bavili ho, dali mi ju tam na rukách, keď plačkala alebo niečo, keď videli, že nereagujem, už že som vypnutá, že spím. Takže naozaj úžasný prístup, proste krásny, ako úplne rešpektujúci, taký fakt, že ako keby ste boli u rodiny, všetci proste z dobrej nálade, čaj vám stále nosia, horúci varený, pýtajú sa vás, či niečo nepotrebujete, pomôcť, poradiť, proste fantastické. Takže naozaj bolo to ako na dovolenke som sa cítila s Anabelkou. Anabelka potom dostala ešte aj žltačku, čo ma celkom mrzelo. Ale ináč to som si tiež potom doštudovala, že žltačku väčšinou dostanú deti, ktoré nemajú pitný režim, to znamená, že nemajú od začiatku mlieka veľa. Ja teda nemám mlieko, ja som potom teda žiaľ aj musela prestať kojiť, pretože nemám mlieko, mám 3-krát operované prsia, takže
je to tam bohvie ako poprepájané, takže to mlieko ja len po kvapkách som mala a nerozbehlo sa mi ani pri prvom, ani pri druhom. Ale teda robila som preto všetko, čo sa dalo. No a tým, že som to mlieko nemala, tak vlastne ona dostala aj žltačku a vlastne v Havižove neprikrmujú. Oni sa snažia teda rozkojiť mamičku za každých okolností. A tým, že teda nebola prikrmovaná, tak vlastne potom dostala tú žltačku. Takže toto si môžete tak pristriehnúť, no, že možno, že lepšie za mňa asi trocha prekrmiť tým umelým mliekom a zbytočne, aby tá žltačka tam nebola. Lebo vlastne ono, keď to dieťatko pije, tak ono filtruje si telo krv a ten bilirubín, či jak sa to volá, tá látka z tej žltačky potom ide von z tela. A keď nemá pitný režim, tak ostáva v tom tele a vtedy vzniká tá žltačka. Ale teda všetko bolo v pohode, oni majú super to, že teda donesú vám ten taký inkubátorik s nasviecovaním na izbu, takže vám dieťa neberú, takže mi ho svietili vlastne priamo vedľa mňa pri posteli tú maličku, takže zase za mňa palec hore za to. A takže malička vlastne nebola odo mňa odobratá vlastne vôbec. Čo sa týka toho merania váženia, tam oni zanechávajú, alebo teda dbajú na bonding, to znamená, že malička bola stále pri mne, až potom po prvých hodinách bondingu ju teda pri mne vážili, merali a všetko, vôbec ju nebrali niekde preč. A teda až keď som s tým súhlasila, že teda môžu. Potom bolo milé, že oni vlastne dbajú aj na koža na kožu, aby teda dieťatko bolo, čiže oni mi ju priložili na prsia a zabalili nás do takej nočnej košele veľkej. Majú takú špeciálnu košelu na to, takže to bolo tiež také milé. Vlastne tak som ju mala. No, takže bolo to super, bolo to krásne. Po týždni som potom prišla domov. No a to som vám ešte chcela povedať. No a keď som bola v tej nemocnici, tak som nemala žiadne bolesti zo spodu až také, akože jasné, nejaké som mala, ale obsedela som. No a striekala som si zo spodu od nás firmy Zelerka spray prvej pomoci a natierala som si aloe vera koncentrát zo spodu. A pila som to kolostrum. A veľmi mi to pomohlo. Super sa mi to tam začalo regenerovať, vôbec som nemala bolesti. Takže potom som si to trocha posrala sama, pretože som prišla domov a tým, že už to bolo akože v pohode, tak som sa začala doma strašne kúpať. A každý deň proste váňa, hodinu, dve. A proste som sa to tam celé rozmočila zo spodu. Tým ako ono sa to tak pekne už sťahovalo, aj tá močová trubica, všetko. Takže tým, že ja som začala tráviť veľa času v tej vode, v tom kúpeli, tak ono sa mi to rozmočilo, tie ránky, a začalo ma to bolieť extrémne. Takže po tom týždni som prišla domov. Začala mať bolesti tých piskov a tej močovej trubici. Si hovorím, že ty vole, že to nie je možné, to bola taká bolesť, ľudia. A ja som nechápala, že prečo, lebo však všetci hovorili, že to bude stále lepšie a lepšie, a ono to bolo stále horšie a horšie. A ja som nevedela, že prečo. Potom som išla k môjmu gynekologovi a on mi hovorí, no, že máte tam teda tie ranky proste na tých piskoch a pri tej močovej trubici a že hlavne sa nekúpte veľa, tak a že čo, že však ja sa kúpem proste každý deň, ráno, večer. No a takže sme prišli na to, že to bola tá chyba, že vlastne netreba sa veľa močiť po tom pôrode a že čím menej sa budete močiť a kúpať paradoxne, tým skôr sa tá rana zahojí. Ako je to také logické, hej, keď máte ráno proste hoci kde a močíte to stále, tak to tým viac bolí, hej. No takže potom som sa prežila doma asi 2 týždne extrémnych bolestí, proste nemohla som cikala som len v úvaní. Strašne to bolelo, plakala som každý večer potom. No ale sama som si to posrala. Takže tak, neodporúčam. Hrádza sa síce zachovala, ale teda hore sa mi to ponaťahovalo, ale teda nemuselo to bolieť, bolo to mojou vinou, že som si to teda takto rozmočila a ponaťahovala. Takže, ale inak všetko super. Malá bola zlatá, ja som potom teda musela začať krmiť umelým mliekom. Krmíme bebou od Nestlé, mám s tým veľmi dobré skúsenosti už pri malom mojom synčekovi. On je odchovanec baby a žiadne problémy sme nemali. Super, má imunitu, všetko.
Takže bez problémov. No, čo sa týka kojenia, tak to je ďalšia taká vec, pretože to som tiež mala z toho troška také debky, keď som zistila, že asi teda nerozkojím, ale musíte si to zrovnať, milé mamičky, z hlavy naozaj, ktoré ak náhodou nemáte mlieko, tak fakt proste ako neurobíte s tým nič a naozaj s tými umelými mliekami už sú teraz tak vyvíjane, že tým detičkom nič nechýba, hej, takže hlavne, aby ste boli vy v pohode a v psychickej pohode, pretože keď budete vy vystresované, uplakané, tak proste tie deti budú rozhádzané a budú viac plačlivé, hej, takže snažila som sa si to aj ja čo najviac usporiadať v hlave, ona si OK, máš za sebou pekný pôrod, proste nevadí, ako nemáš to mlieko, tak ako žiaľ, neurobíme nič, hej, takže sme museli potom nabehnúť na mlieko. No, čo sa týka papierov, ešte som chcela povedať, bez problémov, hej, pretože papier je bez problémov, pretože aj to je tak koluje, že to potom budeš mať vlastne deti Čechov a že oni budú vlastne potom braní ako Češi. Není to pravda. Normálne oni vám vydajú v pôrodnici český rodný list a dajú vám vlastne papiere z nemocnice. Vy prídete do svojho mesta, kde bývate, na matriku, tam ukážete český rodný list a oni požiadajú o výmenu, alebo teda nie o výmenu, o zmenu listu na slovenský, pretože dieťa má slovenských rodičov, len bolo porodené v Čechách, takže požiadalo sa to do Bratislavy a do mesiaca nám prišiel normálne slovenský rodný list, vymenený, zmenený, takže bez problémov. Čo sa týka poplatkov, celý pôrod vlastne v Havižove ma vyšiel nejakých 1600 €. Prepláca to poisťovňa. Hej, takže ono vlastne ideálne je, keď to zaplatíte vopred, to znamená, že keď idete v 36. týždni na tú prehliadku a na to prihlasovanie tam, tak rovno ideálne, keď pošlete peniaze a zaplatíte vlastne dopredu, a oni vlastne vám potom po pôrode dajú všetky papiere a tie papiere z tej nemocnice vlastne dávate do poisťovne a poisťovňa vám to vlastne do pol roka preplatí. Majú na to 6 mesiacov, aby vám to preplatili. Takže ako nevidela som s tom žiadny problém, tu sa hovorí, hej, že tam kopec papierov a vybavovania, ako dve vybavovania na matriku ísť, požiadať o rodný list a čakáte a ísť do poisťovne, dať papiere a čakáte, takže za mňa ako nič extra. Akurát má dieťa napísané teda, že je narodené v Havižove v Čechách a to si myslím, že každému jedno občanstvo má normálne dieťatko slovenské. Prepláca to teda plne poisťovňami, ešte teda stále čakáme, lebo som to len nedávno podávala. Čo ešte by som vám také dôležité povedala, ja som si to tu aj zapisovala. Rodný list, dokumentácia, papierovačky, no výhody, nevýhody. Čiže výhody by som povedala, že všetko a nevýhody teda akurát to, že keď nemá človek v hotovosti teda cash pripravený na to, hej, že teda není to úplne malá suma, ale tak dá sa našetriť, hej, že keď túžime potom mamičky, tak vieme si tých 9 mesiacov pošetriť a aby sme teda tie peniažky na to mali a potom poisťovňa to preplatí, takže myslím si, že bez problémov, že dá sa to. Takže myslím, že som spomenula všetko. Mala som teda prirodzený pôrod, bez zásahu, bez medikamentov, takže veľmi sa z toho teším, že mi to celé vyšlo. Bol to krásny zážitok, že som to celé mohla vnímať a nebola som pod tými medikamentmi umamená a že neviem, proste celé to púto teraz s tou dcerkou je také úplne iné, také krásne fakt, že viem, že vyšla z toho môjho tela, aké to celé bolo, tá pupočná šnúra, až bola so mnou spojená, aká bola mazlavá, akú mala tú hlavičku majku, keď som to chytila. Takže sú to naozaj krásne spomienky. Takže nenechajte sa ukratiť o tento zážitok. Naozaj posielam vám tú odvahu v to, že dokážete naozaj prirodzeným spôsobom aj bez medikamentov krásne prirodzene porodiť napríklad aj do vody v
príjemnom prostredí, kde na vás nikto netlačí, nehúká, není nepríjemný, nezrýchľujú vám ten pôrod, lebo im končí smena a tak ďalej. Proste zaslúžite si porodiť svoje milované, vytúžené bábätko v láskavom prostredí bez traum, šokov, blokov a zbytočných obrovských poranení, pretože aj tie poranenia zo spodu veľakrát vznikajú práve preto, že ten pôrod je urychľovaný a proste tým, že to tak, tam nejde tak, ako má a tlačia veľakrát aj na to brucho, vyťahujú ho násilím, tak to babetko, tak potom samozrejme, že aj tie poranenia musia byť fatálnejšie a celkovo tá trauma z toho. Stretávam sa s množstvom traumatizovaných žien z pôrodu, akože extrémne prípady počúvam, že kočky musia ísť potom na všelijaké reoperácie, operácie pôrodných ciest, takže to majú také roztrhané a tak ďalej. Takže prosím, buďme zodpovedné, pripravme sa na svoj pôrod, pripravme sa na ten zážitok, aj tak duchovne, energeticky, meditačne, naozaj veľa relaxujte, pripravujte sa mentálne na to, predstavujte si, aké to bude, trénujte si to Anibal, zaplate si predporodný kurz, vyberte si miesto, kde sa budete cítiť bezpečne na ten pôrod. Každý to môže mať inak. Ako hovorím, nemusíte so mnou súhlasiť. Každý pôrod je iný, každému to vyhovuje inak. Niekto má krásny pôrod, samozrejme, hoci keď aj možno v bežnej nemocnici niekto má veľmi rýchly pôrod, že ani nestihne niekam ďalej dôjsť, hej. Takže úplne je to v poriadku, všetko je tak, ako má byť. Mne išlo hlavne o ten pôrod do vody, takže hlavne preto som chcela ísť do tých čiek a hodnotím to na výbornú, že bolo to naozaj príjemné v tej vode, uľahčujúce, bez akýchkoľvek problémov a hlavne dôverujte sebe a dôverujte tomu babetku. Čiže dôverujte, že to babetko vie, čo robí, dôverujte sebe, že telo vie, čo robí a aby ste dokázali dôverovať aj tomu personálu okolo vás, že aj oni vedia, čo robia. Hej? Že je to taká súhra proste tej dôvery, lebo keď ste v strachu a v neistote, tak vtedy sa to všetko začne kaziť. A môže dojsť k nejakým komplikáciám. Ale teda, každý to máme aj nejak vopred troška určené, ale aj keď vieme si to určite svojou myslou programovať. Ja som napríklad prišla na to, že som si to sama troška pokašľala tým, že manifestáciu moju, pretože ja som si celý čas, celé tehotenstvo hovorila, že môj pôrod bude pomalý a že budem mať kontrakcie pomalé a jemné a že proste celé to bude mať akože také, že to bude také pomalé. A presne také to aj bolo, lenže som si to neupresnila a hej, čiže sa mi to natiahlo na 3 dní. Ale tak som to nemyslela. Ja som si myslela, že teda to bude trvať 12 hodín alebo 24 hodín celé a že teda tie kontrakcie budú také akože príjemné a pomalé a jemné. No lenže som si to zmanifestovala tak, že to trvalo celé 3 dní, takže bacha na to, ako si to potom manifestujete v hlave ženy. Pretože presne také to bude, ako sa na to vy nastavíte. Pretože dokážeme veľa ovplyvniť naozaj tou myslou, dokážeme ovplyvniť tú svoju realitu a veľa záleží na tom, ako pripravené proste budete, čo do toho dáte, koľko energie do toho dáte a hlavne nedržte v sebe ten strach, proste skúste sa fakt tomu odovzdať, aj na tú duchovnú sa trocha prepojiť, že naozaj verte, že všetko je presne tak, ako má byť, že vám to dá presne tú skúsenosť, akú potrebujete, že niekto naozaj potrebuje zažiť takú skúsenosť, takú. Ja som napríklad veľmi vďačná, že som zažila aj ten cisársky so synčekom a aj ten prírodzený pôrod, pretože teraz viem pochopiť obe strany mamičiek, aj aké to je, ako sa hojí tá rana po tom cisárskom, aké to je pocit sa spájať potom s tým dieťatkom vôbec, hej, po tom cisárskom, že sa tak človek nevie potom napojiť na to dieťa. Takže ja som vďačná určite aj za túto skúsenosť a hlavne, že všetko dobre dopadlo. Ja som mala zaplateného vtedy pána doktora Hatara v Žiline, ktorého aj veľmi odporúčam, keď chcete rodiť na Slovensku. Pretože je to odborník, dá sa s ním dohodnúť, naozaj sa snaží vás viesť takou prírodzenou cestou a teda hlavne, aby bolo všetko v poriadku. Takže keď na Slovensku, tak by som si určite zaplatila doktora, aby bol pri tom pôrode, pretože
zase môže sa stať, že príde 5 rodičiek naraz a teraz jeden doktor musí byť pri všetkých, hej, takže je to určite výhoda. Takže tak, verím, že som vám teda odozdala všetky potrebné skúsenosti s pôrodom. Rozmýšľam, že či som ešte na niečo nezabudla, ale myslím, že by to mohlo byť všetko. Takže, milé mamičky, milé tehulky, a držím vám veľmi palce, ak sa chystáte rodiť, alebo ak budete rodiť v blízkych mesiacoch. Verte dieťatku, že vie, čo robí, že naozaj ten pôrod si púšťa tak, ako mu je dobre, ako mu je vyhovujúce. Ale keď to možno nepôjde podľa plánov, tak nezúfajte, pretože aj také veci sa stávajú hlavu hore, a hlavne, aby ste veci brali trocha tak s nadhľadom, neutopte sa emočne v tom, aby ste nedostali poporodnú depresiu. Ja som ju dostala pri Matejkovi, bolo to strašné. Takže naozaj aj to kojenie, keď sa to nepodarí, no tak ako svet sa nezblázni, proste detičky normálne budú úplne normálne, zdravé a v pohode aj na umelom mlieku. Aj keď viem, že ma možno teraz ukameňujú kojace mamičky, ale ako keď nemáte mlieko, no tak čo sa nezabijete teraz. A naozaj aj môj manžel je teda vychovaný na kravskom mlieku a umelom mlieku, lebo svokra nemala mlieko. A sú to traja chalani úplne zdraví, super imunita, všetko veľký, zdatný, silný. Takže nezúfajte, proste stále sa snažte držať v tej nejakej normálnej psychickej pohode a všetko je tak, ako má byť. Hej, a tie detičky hlavne potrebujú vás, aby ste boli vyspaté, psychicky ako tak v pohode a aby ste im dali čo najviac lásky. Takže držím palce, veľa lásky a síl prajem a kľudne neváhajte ma kontaktovať v prípade akýchkoľvek informácií, keby ste potrebovali. Ahojte.